ten text nám práve hovorí, ako Panna Mária prichádza k Alžbete. Z toho vidíme také dva dôležité aspekty. A prvý je ten, že Mária prichádza Alžbete pomôcť, poslúžiť. A z toho si môžeme veľmi veľa zobrať. Aj my máme vedieť poslúžiť jeden druhému. Máme byť vnímaví jeden na druhého. To nás tak práve priťahuje, tým si práve budujeme to Božie, tým si budujeme to nebo. Že nemáme žiť len sami pre seba, ale máme vidieť jeden druhého. Potom tam je ďalší aspekt. Čo robí Mária, keď prichádza k Alžbete? Čo robí? Počúvame tam ten magnifikát. Velebí moja duša Pána, teda vzdáva chválu, modlí sa. A to je ďalší pohľad, ďalšia vec, ktorá nás takisto priťahuje k tomu Božiemu. Čím si budujeme to Božie? Je to modlitba, ktorou máme začínať deň, ktorou máme končiť deň a pomedzi to má to byť práve naplnené tou službou blížnemu. To je veľmi dôležité, aby sme prepájali to Božie práve aj s tým bežným, kde žijeme. Nemáme byť otrhnutí niekde od reality, povedzme takým spôsobom, že prichádzam do kostola, že som stále povedzme v kostole, ale keď treba pomôcť blížnemu, hoci môžem, tak nepomôžem. To je jeden extrém, ktorý nie je správny. A druhý extrém, ktorý tiež nie je správny, že hoci robím, som aj dobrý manažer, viem to riadiť, viem robiť, alebo viem robiť aj fyzicky, s lopatou obrazne poviem, ide mi to od ruky, postavím domy rôzne pre chorých, alebo postavím fary a tak ďalej. Ale nemodlím sa, to je druhý extrém. Ako to bolo v živote Panny Márie? Dozvedela sa perfektnú správu, ale náročnú správu od anjela. Akú sa to dozvedela? No, že bude matkou Božieho syna. Mladé dievča. Informácia. No, ťažká na spracovanie, keď sa človek do toho tak vžije. A my sa máme do toho vžiť, nemá to len tak okolo nás prejsť, čiže je potrebné, aby sme sa aspoň nejakým spôsobom vždycky vžili do toho nielen deja, lebo nie je to rozprávka, je to živé Božie slovo, je to niečo, čo bolo a má sa to dotýkať nášho života. Takže bolo to iste náročné pre Máriu. A čo hovorí? Hovorí, no tak idem byť matkou Božieho syna. Založím si ruky, dámy a páni, ja mám dôležitú úlohu, obskakujte ma, lebo ja sa idem iba modliť a čakať, kedy porodím Božieho syna. Toto urobila Mária. Alebo urobila niečo iné, čo sme počuli v dnešnom Božom slove, v dnešnom evanjeliu. Dala sa na cestu. Nie jednoduchú, vedela, že treba jej príbuznej Alžbete pomôcť.